Nevyšlo jej to v talente, nevyšlo jej to v menučku, nevyšlo jej to v Mama ožeňma a nevyšlo jej to ani v Bez servítky. Dámy a páni, hejterka Heidi. Cielene zosmiešňovanie v reláciách je zrejme jej plán, ako sa stať úspešnou speváčkou. Heidi si však po show Mama ožeňma so sebou ďalej ťahá nálepku hejterky. Doteraz neviem, či je len hlúpa alebo sa snažila byť vtipná a len jej to nevyšlo. Bola prekvapená z toho, že Legolasova mama by radšej zaplatila pokutu, ako by ju znovu privítala vo svojom dome. Tak si to zhrňme. Urážaš niekomu rodinu pred celým národom. Urážaš niekoho výzor a názory. Vysmievaš sa z domu, v ktorom si návšteva a aby toho nebolo málo, natočíš video z ich domácnosti, až všetci vidia, akí sú to chudáci. Napriek tomu ťa prekvapí, že ťa tam druhýkrát nechcú. Z Legolasovej kuchyne sa smiala, no vo vlastnej nevedela navariť. Heidi nenavarila, len znehodnotila jedlo. Ako sa stravuje človek s takýmito schopnosťami, fakt netuším. Hosťom naservírovať jedlo, ktoré sama nevedela, či je jedlé, je extrém. A jej hosťom sa čudujem, že sa doň vôbec pustili, napriek tomu, že sama priznala, že ho jesť nebude. Okrem toho jedlo vyzeralo príšerne. A welcome drink v podobe malinovky ani nekomentujem. Asi jej peniaze boli drahšie ako to, že sa znovu znemožní pred celým Slovenskom. Potom to ju už naozaj nikto nebude brať vážne, ale tak aspoň, že jej to je jedno. Na záver večera Beidži ešte urazil Heidi. Na to, ako sa Heidi o Beidžim vyjadrovala, ma prekvapilo, že sa jej to tak dotklo, až chcela utiecť z vlastného bytu. Urážky rada rozdávala, ale sama ich nevie spracovať. Nám už len ostáva čakať, do akej show sa dotrepe na budúce.